Koncom mája pri začiatkom akademického týždňa sme sa na školskom dvore slávnostne rozlúčili s našimi štvrtákmi. Slávnosť sa začala príhovorom riaditeľa školy, básňou a slávnostným sľubom maturantov. Pred 4 rokmi ste obdržali rozhodnutie o prijatí na našu školu. Mohli ste plné očakávania, aké to bude v novej škole. Z malých prvákov ste vyrástli na dospelých mladých ľudí. Milí štvrtáci, verím, že sa na ústne maturitné skúšky pripravíte ako skutočne zrelí a zodpovední mladí ľudia. Sľubujeme vám, že k maturitným skúškam pristúpime zodpovedne a so všetkou vážnosťou, akú si skúška dospelosti vyžaduje. Dúfame, že vám pri našich odpovediach dokážeme naše vedomosti a zručnosti, ktoré sme počas štúdia v tejto škole získali. Budeme sa snažiť vás nesklamať a dokázať, že sme pripravení čo najlepšie. Vieme, že ústne maturitné skúšky završia naše štúdium a sú vašou i našou vizitkou. Prosíme vás, aby ste mali trpezlivosť pri našich odpovediach a pri hodnotení našich prejavov ste boli objektívni a v prípade trémy aj trochu zhovievaví. My sľubujeme, že budeme zápoli čestne a že vás nesklameme. Vedenie školy potom ocenilo najúspešnejších žiakov, ktorí reprezentovali našu školu. Víťazi vedomostných, umeleckých a športových súťaží dostali na pamiatku vecné ceny. Štvrtáci sa zase symbolicky poďakovali svojim učiteľom za krásne 4 roky strávené na priemyslovke. Na záver slávnosti sa maturanti pochválili svojimi tablami, ktoré budú počas akademického týždňa a matúrit popračane obdivovať vo výkladoch obchodov. Držíme vám palce počas matúrit.